Čau. Dneska si povieme o tom, ako si ľahko zapamätať vzorec na zistenie koreňov kvadratickej rovnice. Ono nepôjde ani tak celkom o zapamätanie si toho konkrétneho vzorca, ale o to, že si ukážeme metódu, ktorou si ten vzorec vieš veľmi rýchlo zistiť. V úvodzovkách veľmi, pretože matematika sa nedá robiť rýchlo, matematika sa dá robiť relatívne pomaly, alebo je dobré ju robiť relatívne pomaly, aby si chápala všetko, čo sa tam deje. Tak poďme na to. Čo je to kvadratická rovnica? Kvadratická rovnica to je taká rovnica, ktorá obsahuje nejaký štvorec, to znamená nejakú neznámu x a ona je na druhú. A tento štvorec samozrejme môže byť niečím vynásobený. A potom môže obsahovať aj nemusí ďalšie členy. Lineárny, absolútny a celé je to porovnané s nulou. To je všeobecný tvar kvadratickej rovnice a ako som už spomínal, to x na druhu, to je to, tá kvadratúra, respektíve ten štvorec. Lebo hocičo na druhu je vlastne obsah štvorca. No a to, že to porovnávame s nulou, neznamená nič iné ako to, že keď si vezmeme súradnicovú sústavu, tak je len jej náčrt. Toto je x-ová os, toto je y-ová. A znázorníme si tam parabolu, čo je graf kvadratickej funkcie. Tak hľadanie koreňov, respektíve porovnanie s nulou, znamená, že hľadáme tieto priesečníky s osou x, kde je y vynulované. No ale nepoznáme teraz v tejto chvíli vzorec na výpočet koreňov, tak poďme ho odvodiť. Prvá vec, čo musíme spraviť, musíme sa zbaviť tohto ačka pri kvadratickom člene, čiže celú rovnicu podelíme ačkom a získame x na druhú plus b lomeno a krát x plus c lomeno a rovná sa nule. Máme očistený kvadratický člen a teraz zároveň vieme, keďže zapisujeme kvadratickú rovnicu a hľadáme jej korene a sú dva, pretože je to polynom druhého stupňa, takže určite bude mať dva korene. Tak celá tá rovnica sa dá zapísať ako x minus nejaký koreň r1 krát x minus nejaký koreň r2, to sa rovná nule. No a táto rovnica sa s touto rovnicou rovnajú, pretože sú porovnané s nulou, s tou istou hodnotou. Čiže môžeme ich dať do rovnosti a môžeme teraz vlastne písať takú vec. Ja zmažem túto nulu, trochu malá guma, tak. A ja tu napíšem tie dve zátvorky. Koreňový tvar kvadratickej rovnice x minus r1 krát x minus r2. A tú pravú stranu ja teraz rozpíšem. To je x na druhú, nie plus, ale minus r1 plus r2 krát x plus r1 krát r2. Tak, to som rozpísal tieto dve zátvorky, keď som vynásobil každý člen s každým, respektíve metódou čokoláda. A teraz je dôležité uvedomiť si jednu vec, že koeficient, alebo začneme iným spôsobom. Toto x na druhú je x na druhú v tej pravej strane, alebo na tej pravej strane. Toto x lineárne je toto x na pravej strane. Čiže hľadám na ľavej aj pravej strane tú istú premennú. V tomto prípade x. No a už viacej x-iek tak tam nemám. A všímame si teraz to, čo ostalo nezvýraznené. Takže zoberiem napríklad zelenú. A čo je b lomeno a? B lomeno a to je koeficient, ktorý leží pri x-ku. To znamená tento tu. A čo je c lomeno a? No c lomeno a je tento člen, ktorý nemá x-ko. Ani na jednej, ani na druhej strane nemá pri sebe x-ko. Takže ja môžem teraz úplne s kľudom napísať,
že minus R1 plus R2 rovná sa B lomeno A. To sú tie zelené členy. A môžem úplne s kľudným svedomím teraz napísať, že R1 krát R2 rovná sa C lomeno A. To sú tie modré členy. Z tej rovnice, ktorú som vyjadril tu. No. Zelenú rovnicu môžeme ešte samozrejme nejakým spôsobom, dáme preč tú zelenú zatiaľ, upraviť tak, že prenásobím to minus jednotkou, pretože sa chcem zbaviť tohto minuska pri koeficientoch alebo pri číslach R1, R2. Takže dostaneme R1 plus R2 rovná sa minus B lomeno A. Tak, teraz to dáme zelenou, aby sme mali nejaký taký tvar, kde sú plusové hodnoty pri R-kách a minuska hoci kde inde. No. A teraz ideme vlastne si uvedomiť takú vec, že keď si zoberieme, ja to skúsim trošku takto vytiahnuť, ako vyzerá parabola a čo to vlastne znamená. Odmažeme y os, v tejto chvíli nás absolútne nezaujíma, ale čo nás zaujíma je vrchol paraboly, ten je v podstate v takom strede tej paraboly, čo sa týka súmernosti. A celá tá parabola je súmerná podľa priamky, ktorá ide kolmo na os x cez ten vrchol. Čiže máme tu kolmicu a musíme si uvedomiť takú vec, že táto tu vzdialenosť a táto tu vzdialenosť, nazvime ju delta, tá vzdialenosť je delta, je rovnaká aj na ľavej, aj na pravej strane. A ešte jedna vec, čo musíme si uvedomiť, je toto tu číslo, čo leží na priesečníku kolmice, prechádzajúcej cez vrchol a priamky x, alebo x-ovej súradnicovej osy. No a toto číslo nepoznáme, tak ho nazveme, povedzme, alfa. Čiže máme dve hodnoty, alfa a delta, ktoré nepoznáme a ktoré ideme pomocou týchto vyskúmaných vecí tu vyjadriť. Tak poďme na to.